Rovnomerný pohyb. Rovnomerný pohyb je pohyb, kedy za ľubovoľné, ale rovnaké časové úseky hmotný bod alebo teleso prejde rovnako veľké úseky dráhy. Čiže zmena dráhy za čas je konštantná. Akým spôsobom by sme mohli opísať rovnomerný pohyb? Či už rovnomerný alebo akýkoľvek pohyb je možno opísať viacerými spôsobmi. Jedným zo základných spôsobov je naznačiť ten pohyb prostredníctvom obrázku. Čiže predstavme si, že máme takéto pohybujúce sa teleso, v našom prípade ide o akúsi korytnačku, ktorá sa pohybuje, povedzme, rovnomerným pohybom. To, že sa takto pohybovala, teda môžeme vyjadriť prostredníctvom nejakého obrázku, ktorý doplníme popisom. Z popisu jednoznačne vyplýva, že pohyb bol rovnomerný, pretože vidíme, že za prírastok časový, ktorý je stále rovnaký, a to 1 hodina, rastie dráha vždy o 10 km. Druhým spôsobom je vyjadrenie alebo opis pohybu prostredníctvom tabuľky. Čiže tieto hodnoty môžeme uviesť v tabuľke. Tabuľka by mala obsahovať nejaké označenie veličín aj s príslušnými jednotkami. Čiže vidíme, že naozaj tie údaje sú opäť tie isté. Ďalšou možnosťou je opis pohybu prostredníctvom grafu. No a keďže tu máme dve vystupujúce veličiny, a to je dráha a čas, tak spravíme pre tento prípad graf dráhy od času. Graf závislosti dráhy od času. Keď je graf závislosti niečoho od niečoho, tak to znamená, že na túto os nanášame tú veličinu, ktorá je závislá od tejto druhej veličiny. Čiže v tomto prípade sa dráha mení s časom. Neoznačujem ich opačne, pretože čas plynie nezávisle od dráhy. Čas sa bude meniť nezávisle od toho, akú teleso prejde dráhu. Ale dráha telesa priamo bude súvisieť s tým, a akým spôsobom ako plynie čas. Čiže mohli by sme vytvoriť takýto graf. Samozrejme, my tu máme len 3 dvojice, takže tento graf už uvažuje s nejakým prepojením týchto bodov, pretože pozrime sa na to, v čase 1 hodina je to 10 km, čiže k jednotke nanesieme 10, k dvojke 20, k trojke 30. No a ak predpokladáme, že ten pohyb sa nemenil, to znamená, že po pol hodine môžeme predpokladať, že to prešlo 5, po 1,5, 15 a tak ďalej. A týchto bodov by sme si sa mohli naniesť, koľko by sme chceli. A tie body by postupne začali vytvárať priamku. Čiže grafom závislosti dráhy od času je priamka. Vidíme, že dráha priamo úmerne rastie s časom. Ďalšou možnosťou je vyjadrenie pohybu prostredníctvom nejakého fyzikálneho vzťahu alebo nejakej matematickej rovnice. Vidíme, že v našom prípade dráha sa mení s časom. Dráha je teda funkciou času. To, že dráha sa mení s časom a hovoríme tomu teda, že je nejakou jeho funkciou, môžeme zapísať v tejto podobe. No a konkrétne pre ten náš prípad by tá rovnica asi vyzerala tak, že dráha sa rovná 10t. Dráha vyjadrená v kilometroch. Čiže keď si čas dosadíme v hodinách, tak by to malo zodpovedať údajom, ktoré máme. Čiže 10 x 1 hodina je 10 km, 10 x 2 hodiny sú 20 km, 10 x 3 je 30 km. Takže opísali sme daný pohyb aj nejakou rovnicou. Základnou charakteristickou veličinou pre opis pohybu je rýchlosť. Pokiaľ teda tie prírastky dráhy sú za rovnaké časy rovnaké, hovoríme o rovnomernom pohybe. No a tento podiel zmeny dráhy voči zmene času nazývame rýchlosťou, okamžitou rýchlosťou. Rýchlosť je fyzikálna veličina, má teda svoje označenie, označuje sa písmenom V a jej základná jednotka je meter za sekundu.
Grafom, ak by sme chceli vyniesť, ako by to vyzeralo graficky pre rýchlosť v závislosti od času, no tak keď sa pozrieme na tú našu tabuľku, tak vidíme, že podiel zmeny dráhy voči zmene času je stále taký istý. Hej, čiže keď sa pozrieme na to, že 10 deleno 1 je 10, 20 deleno 2 je 10, 30 deleno 3 je 10. Čiže tá naša okamžitá rýchlosť je v každom okamihu 10 km za hodinu. Ak by sme to teda vyniesli do grafu, kde budeme uvádzať závislosť alebo zmenu rýchlosti v čase, tak vidíme, že rýchlosť bola 10 v prvej hodine, v druhej, v tretej. No a ak sa ten pohyb nemenil, tak predpokladáme, že celý tento čas bola rýchlosť 10. Čiže môžeme potom spraviť také zjednodušenie, že pospájame tie body. Záver z toho je asi taký, že grafom závislosti rýchlosti od času je priamka, ktorá je rovnobežná s časovou osou. Nezvýrazňujú žiadny úhol. Počas týchto našich 3 hodín teda prešiel hmotný vod, alebo tá korytnačka teda prešla 30 km. A tento údaj vieme čítať aj z takéhoto grafu, z grafu rýchlosti od času, pretože keby sme si spočítali obsah plochy pod touto funkciou, obsah plochy pod touto priamkou, tak ten má veľkosť takisto 30. Hej, ak zachováme tie isté jednotky, toto je 3, toto je 10 a to je vlastne to isté ako v krát t, pretože toto zodpovedá zmene času a toto zodpovedá rýchlosti. Takže týmto spôsobom môžeme bez poznania vzťahov nájsť veľkosť prejdenej dráhy, ktorá zodpovedá hodnotou svojej veľkosti tejto plochy. Takto to bude nielen pre tento prípad, ale aj pre prípad, že rýchlosť sa bude nejakým spôsobom meniť podľa inej funkcie, inej závislosti. Vždy ale budeme v takomto grafe rýchlosti od času vedieť určiť dráhu tým, že určíme veľkosť plochy pod danou funkciou. Rýchlosť je vektorová veličina, to znamená má nielen veľkosť, ale aj smer a smer je daný smerom posunutia. Čiže v ktorom smere sa posúvame, v ktorom smere sa hýbeme, v tom smere máme aj určitú rýchlosť. V tom vzťahu preto môžeme nahradiť zmenu dráhy zmenou posunutia. Hovorili sme, že posunutie a dráha sú do veľkosti rovnaké vtedy, ak ide o priamočiary pohyb. Čiže takýmto spôsobom je určená rýchlosť rovnomerného priamočiarého pohybu. Keďže je to vektor, môžeme ju označiť buď hrubo pretlačeným písmom alebo takýmito šípkami nad veličinami, ktoré sú vektorové. Čiže týmto spôsobom môžeme obohatiť aj ten náš obrázok. Ak sa korytnačka pohybovala, za nejaký čas sa posunula do tohto miesta, no tak by sme tam mohli naznačiť, že pohybovala sa určitou rýchlosťou a tú rýchlosť znázorníme orientovanou šípkou, ktorou sa znázorňujú vektory a tá šípka smeruje v tom istom smere, ako je posunutie.